Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Šimečka, eurovoľby nám dávajú nádej, že vieme poraziť smer. Pre predsedu progresívneho Slovenska PS Michala Šimečku je volebný výsledok jeho hnutia v eurovoľbách povzbudením do ďalšej práce a predovšetkým signál pre všetkých, že PS dokáže poraziť súčasnú vládnu stranu Smer SD. Je to vzprúha pre našich voličov a všetkých ľudí, ktorí nesúhlasia s tým, kam sa Slovensko uberá pod touto vládou a prajú si zmenu. To je nádej, že smer vieme poraziť. Teraz v európskych voľbách, potom v komunálnych, župných a nakoniec v národných voľbách, vyhlásil Šimečka na krátkom brífingu počas volebnej noci v Bratislave, ktorú organizovala kancelária Európskeho parlamentu na Slovensku. Vypetá atmosféra a nenávisť. Progresívci získali spomedzi všetkých strán na Slovensku najviac mandátov pre nadchádzajúce funkčné obdobie Európskeho parlamentu. Som veľmi rád za naše hnutie, že tam budeme mať 6 europoslancov. Mne to vypovedá aj to, že napriek tomu, aká je vypetá atmosféra a koľko je nenávisti vo verejnom priestore, tak sa dá uspieť aj s kampaňou a s politikou, ktorá je postavená na slušnej argumentácii, nie na klamstvách, nenávisti a neustálom vymedzovaní sa voči Európskej únii a kopaniu do našich zahraničných partnerov. Je to pre nás povzbudenie do ďalšej práce do Šimečka. Šesť mandátov nie je zanedbateľných. Zákonodarcovia z progresívneho Slovenska sú v rámci Európarlamentu súčasťou frakcie Obnovme Európu. Šesť mandátov v rámci frakcie nie je podľa Šimečku zanedbateľných a verí, že poslanci z jeho hnutia budú dôležitým hlasom v rámci Európskeho parlamentu. Jedna vec je jasná už teraz. Progresívne Slovensko je jednou z najsilnejších, ak nie je najsilnejšia liberálna strana v Európskej únii. A to nie je málo. Som na to veľmi hrdý. Šestčlenná delegácia už je pomerne silná. Pevne verím, že bude dostatočná väčšina na proeurópsku koalíciu, ktorá bude Európu vedieť posunúť vpred. A my toho chceme byť súčasťou, skonštatoval Šimečka.